aká teplota. Ozaj, pán doktor, ja som to videla. Je už tu pod posteľou. Nebojíš sa, Puf? Ja sa nebojím, veď ja som už veľký. Čo sa mi smejete? Lebo si už dávno injekciu dostal a ani si nezbadal. Naozaj? Naozaj. Ale by to vôbec nebolelo. Ja chcem ešte. Až zajtra. A teraz sa pozrieme na labu. Sestra, spuste mi ju dolu. Au! Zaviažte mi ruku, vy nešika jedna. Čo si to porobil mu? Kto mi teraz vylieči látku? Neomdlievajte, sestrička. Radšej mi pomôžte. Sestričku, hneď vyhodí. Máte výpoveď. Počujete? Čo je? Bolí ma, bolí. Čo? Baba. Ktorá? Táto. No ukáž to, niečo je. Musíš ňou cvičiť. Aj tými ostatnými. No, takto. Raz, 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 Už ma nič nebolí. A teraz spokojne lež. Áno, prosím. Povedal som ticho, lež. Veď ležím. Nerob si zo mňa žarty, Puf. Tak ty neprestaneš. Ja nič nerobím, ozaj. Posteľ sama nadskakuje. Aj. Sestrička, čo tu robíte? Sestrička, počkajte! Nedávam výpoveď! Bol by som vás vyhodil, sestrička, ale keď sa vám stalo nešťastie a zlomili ste si nohu, tak vám všetko odpustím. Ale to je prečo?
Veď ty nie si nejaká sestrička, veď si ty kocúr, mluv. Ja som chcel byť so svojím bračekom a vy ste ma tu nechceli nechať. A ja som chcel byť so svojím bračekom a vy ste ho tu nechceli nechať. Teraz si aj ty chorý, tak tu zostaneš. Budeme tu spolu. Jaj! Braček môj, ja som vedel, že ma neopustíš. Ale za to si ti kvôli tomu nemusel labu zlomiť. Bude doktor ti ju napraví a budeme zasa skákať. Jaj!